Čiže čaute ľudia, vítam vás v Flash-Pirinom videu a dneska si ideme zahrať Doors. Už mám vlastne druhý pokus, pretože oficiálne som už ako keby natáčala, ale strašne sa mi to tam sekalo, takže musím znova natočiť. Takže... ideme sa teda pripojiť do Doors. Kým sa budem pripojať, by som bola rada, keby ste dali like a odber. Nechcem byť úplne Roblox youtuber, ale keďže som videla, že to proste všade beží, všetci točia len Doors, hej, dvere, tak som sa rozhodla, že si to ja zahrám. Hoteľ. To nechcem. Môžete možno aj očakávať, Fortnite, pokiaľ sa mi to nebude sekať jak fras. No, môj počítač má tak trošku vo zvyku sekať mi každú hru, ktorá sa nájde. Takže je možné, že sa to bude tak sekať a plus to, on sa aj bez natáčania sa to seká jak frása. Ja keď teraz ešte zapiem to natáčanie, tak je možné, že sa to bude sekať ešte viacej a bude to proste nehrateľné. Takto. Moji kamaráti to už tryhardili, preto tu mám all figure out. Ale ja som, že totálne clueless. Ja som to akože poriadne nehrala. Ale tak videla som, že všetci to akože ospevujú, že aké to je skvelé, tak why not? Tvarím sa na odvážnu, ale počúvate, keď ma niekto jumpscarnie, tak akože tu vyskočím do stoličky, hej. Tak ja nemám rady hororovky. Snavko, to je niečo iné. To je niečo iné. Ja už aj FNAFka sa bojím, not gonna lie. Sú tam tak, akože áno, predtým ako budete písať dokumentov, hrala som FNAF 4. Dala som prvú noc. A druhú som dala do kostrička. To asi nie, to by som asi... Prečo mám pocit, že ide rush? Yes, baterka. Jepi. Jedem dále. Tak ja som si teraz počkala aka hodinu v Doorsovom čase, tak by som uvidela Dreada. Už som to skúšala. Takže je to real, ale fakt sa mi nechce čakať. Není čas strácať čas. Češi, ohodnoťte môj accent. Čo to je? Jo, baterka? Čo? Však ja sa stavím na moju baterku, že som počula síka. Čo trpem? Nie síka. Takouto ten, čo robí ps, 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 hej? A potom na teba vybafne, potom ťa kusne, keď sa na neho nepozrieš. A on zabudla, jak sa volá. No tak ten špiňák, ja som normálne, že počula, jak zapískal, nebo jak to mám nazvať. Ak on sa otočila, tak... Ej, you're not trolling me. Kto trieska na dvere, kamo? Preč? Nerobte si zo mňa prdel, prosím. Ja chcem svetlo. Moja baterka zase nevydrží tak dlho. OK. Ideme a čakáme. Hop. A to bola asi tma. Are you fucking kidding me? You're kidding me, right? You're kidding me. Hop. Dobre. A jedem. Ne tu, počkaj. O 16 tu nemôže byť sík, okej. Navčilu. Pokiaľ to bude sík, tak asi mám zabugovanú hru. Jo, dobrý. Chilec. Sík není. Takže dobrý. Čo tam je? Baterka do baterky. Mám už plnú bateročku do baterky. To bolo čo?
Teraz akože pôjde, či nepôjde? Lebo áno, akože je pravda, že to hrám na malých FPS-kách, toto sa môže stávať. Ale... Ako dobrý, no. Tak jadu. Baterku mám nabitú. Takže není sa čoho bát. Ale tieto obrázky sa mi páčia. To je pekné. Viete, niekedy aj hororovka môže byť pekná. Oh. Tam. Ja som vedel, že tam... Keby ste mali webkameru, tak ja som normálne sa úplne odtiahla od počítača, úplne som stanula. OK. Jedu. Prosím. Vôbec na teba nepozerám, vôbec ma nevidíš. Ty vole, som sa úplne utiahla od komputeru, že akože úplne od písička, úplne som tak akože stanula. Nam. Vypila som pivečko. OK. Ja som priam, že akože posratá. A pokiaľ akože ma teraz niečo zabije, tak ja končím, hej. OK. Teraz musím ísť veľmi opatrne. Vôbec ma nevidíte, oči. Blbé oči. Nemám vás rada. Ona bola nejaká tá... Ale kašľa na ten posledný šuplík. Tá bola nejaká, že vraj tak stará pesnička, čo bola taká, že Ice, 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 to rýti. Ja si nemám kam schovať. Mám sa schovať? Asi hej. Vidíte, ani sa netrebalo. Vlastne, keď ste v tej miestnosti, tak ona akože... Ona vás nezautočí, ne? OK, ja potrebujem kľúčik. I need a key. I need a key. To, že sa mi nebúzne hlas, pretože to sa mi stáva reálne, že bolo úplne v každej hre. Nie, že v každej hre, ale v kuse akože natočím nejaké super duper video a potom sa mi aj tak bugne hlas v polovici, neviem hovoriť, pardon, no je už večer. Aj tak sa mi v polovici videa bugne hlas. Hej, mňa to tak strašne sere. Vidím už kľúč. Pokiaľ teraz na mňa niečo vybafne. Nie, ja som mal 25. Ja som mal 25. Ja som mal 25, ja to viem. Ja to viem. Tak som mal 24 nebo 25. OK, ja sa odťahujem od komputera. Jo, dobrý, žijem. No ste počuli, ako sa odsunula stolička. A to má byť čo? Joj. This isn't the painting. Stfu. OK. To znamená, že o chvíľu bude sík. Ja som úplne posraná. Ospravedlňte ma, ale ja som akože úplne posraná. Šperhák. Asi neviem ako sa to povie. Ja to volám akože... Neviem ako sa to povie po slovensky. Možno to je šperhák aj po slovensky. Ale dobrý, no. Tak jedu. Minula som skúšala síka, čo bol to nepodarené video a tam ma zabilo. Je možné, že to po síkovi proste... Ja nemám zapalovač. Nie, tu bude sík. Počkaj, ja nejsom pripravená. Ja nejsom pripravená. Ja nie som pripravená. Pomoc. Ja sa bojím. No aj tak to je low grafika. OK, ja sa odťahujem od komputera a idem to skúsiť. OK, ideš. Ver si.
som kúkla. Dobre, tu som vybral správnu cestu. Ijaj. And that's where the breaking point is. Prečo to tak seká? Čo? Počkaj, ja som prešla. Ja som to prešla. Vy to máte na kamere. Ja som to prešla. Ja som pošla do dverí a vtedy ma zabil. Ja som pošla do tých dverí a on ma zabil vtedy. Come on. Kidding me? No nič, no. Ja sa pokúsim v ďalšom dieli dostať ďalej pre Seeka. Toto bolo akože veľmi tesné, keby som sa možno tam raz nezakopla, tak by som to aj zvládla. Budem sa u vás tešiť do ďalšieho videa. Majte sa!